Je tu ďalší veselý rondo quiz, mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné odsúdenie. Na Kube bol Hemingway. Rovnaký. Kosoštvorec, trojuholník. Kosoštvorec, trojuholník. A toho trojuholníka sa to dotýka. Že mi dvojka. O 3. O 5. Vyzerá to byť z druhej mocniny. 1 na 2, 2 na 2, 3 na 2, 4 na 2 je 16. Keď to vyrovnám, tak to bude takéto Ečko. Na Morave nie je tábor T, južné Čechy. Že by to bolo na druhu. 12, 5 a 7, 12 a D je 14. Chýba mi 11 do 25. Najväčší je Jupiter, preto má aj také meno. Podľa najvyššieho boha. Karol Arazím, Tomáš Töpfer. Diera, farba, to sú dve, pod stolom 3, 4, 5, 6, 7, 8 jablčko. Radnicko-Valtický areál, Juhomoravský kraj. Čo je to oxigénna fotosyntéza? Premena CO2 a vody na kyslík. Geografia je zemepis. Tucet je 12. Španielsku nie je Porto, to je v Portugalsku. Bedřich Smetana. Klub 27. Nápoveda. Kurt Cobain, Jim Morrison. Že by vtedy spáchali samovraždu. A ten Avicii tuším až 28. Štvorlistok tam nepatrí. Emanuel. Hlavné mesto Indie, Nové Dili. Santiago de Compostela je v Španielsku. Paul Cézanne namaloval, vymeníme. Kuba, Ekvádor, Grenada, Dominika, Salvador. Všetko ostrovy a Salvador nie je ostrov. Počkaj, Ekvádor. Južná Amerika. Ekvádor. Prvá Československá republika, 1918. Lucie Bíla, Hanna Zaňáková. Ktoré písmeno je to? 5, 6, 7, 4. Čo? Je to po česky. Opačný význam antonima. Kytice nepatrí Marička Magdonová. Baťov kanál, dal by som Morava. Tam bola nedávno na návšteve kamarátka. 78 deleno 2. Vynásobiť, vydeliť. Vynásobiť tromi, ako som to delil dvomi. 18, 9. Kama Sutra, India. Doktor utopený, doktor Mráček. Miniatúrny strom, bonsai. 94, aby som šamony. 24 šamony. Ak chceme posilovať nohy, musíme cvičiť
české město Brno. Trojúholník, štvorúholník, päťúholník, šesťúholník je pod päťkou. V Európe sa nenachádza. Toto vyzerá byť Amerika, Dčko. Arpagnon Molière. Malá dáma, tri sestry. Kabát. Kabát, malá dáma. Kabát, malá dáma. Maria Terezia, Habsburgovci. Tri, sedem, osem. Teraz to pozrieme tu. Tri, štyri, sedem, dvanásť. Vydeliť štyrmi. Alebo sčítať 3 a odčítať. Sčítať 12, no, dobra, sčítať 7, 8, odčítať 8 krát 0 je 0. Rozdielo, farba 1. Farba 1, oko 2. Ten pásik 3. Štvrtá čiarka. 5. čiarka, 6. 7. Takže by len 7. SpaceX Elon Musk. V Rakúsku. Parlamentná republika, nie? Číslo 40, 46, 94, dvojnásobok plus 2, 4 krát 2 je 8 plus 2 je 10, 10 krát 2 je 20 plus 2 je 22, tak to vyzerá, dvojnásobok plus 2, malá dáma, kabát, 6, 7, z druhej strany 9, 7 a 9 je 16, priemer 8, 9, 11, priemer 10. Zatiaľ to ide. 0 hrán. Pozrieme si 3 hrány 9, 2 by bolo 8, 1, 7, takže je to 6, 0. Zlatovláska sa volá Zlatovláska, pretože má zlaté vlasy, dôveruj, ale preveruj. Niečoho je naozaj veľa. Poriadny balík. Najjužnejší štát, Florida. Masaryková univerzita. 1919 by som dal. Áno. 1919. Rembrandt, Holandsko. Na to 1999. Spočítate trojuholník. Jeden veľký. Takto. Do polovičky 2. 1, 2, 3. 4, 5, 6. A to zopakujem aj tu, aj tu. 6, 3, 18. My všichni školou povinní. Božena Nemcová babička. 3. Zastavujeme. Pokračujeme. Vyše milióna Londonov. Proces Kafka. New York, Hudson. Medzi vianočné patrí odlievanie olova. Viktorinné vodopády, Afrika.
infantilný, detský, najväčší oceán je tichý, Bretonsko je vo Francúzsku, Provence, Francúzsko, Orlík, Vltava, musí to byť 20, 13, 15, 16 plus 4 je 20. Hanna Zaňáková, Lucie Bíla, opačná otázka bola, v Severnom Moravu a Slezsko mi preteká. Asi by som na Ouše. Oslava. Oslava. Oslava nepreteká v Severnom Moravu, zaujímavé. Metro Londýn. Oslava nejde. Severnou Moravou, malá dáma, kabát, Mars rover, Titanic 12, trojuholník má tri strany, herec, kaprál, Petr Nárožný, to mašlička iná. 3-3 sú, štvorka fuč, takže 3-4 fuč. Toto zostáva 1-5-6. Príliš veľký výbežok, tu je veľký výbežok 6. Škoda, to neukazuje, koľko úloh mám urobených. 5 a 4 je 9. 9, čiže by 3 na druhu. Byť. Vlajka Union Jack, Machiavelli Vladar, Slovensko nesúsedí s Nemeckom. Najmenší štát sveta Vatikán. Batola 1-3 roky. Meno umelého jazyka Esperanto. Súčetu lotrojovníku 180. 2019 Hamilton. Herec Lucifer. Karel Hežmánek. Toto by som chcel. Jakub Šacha Nightwork. Klaus založil ODS. Nie! Toto bola neuveriteľná chyba. Sa mi to muselo práve teraz zväčšiť. Portugalčina. No, stáva sa aj to. Rovnako a k tomu. Bože, toto neuveriteľné dečko. Neuveriteľné. Ondřej Vládek, Single X. Fabian Obliroch. Betlemská kaplnka. Nie je vek 21 rokov. Stačí mať menej rokov. 7x6, otáž oproti. Chcem dostať dvojku. Dvojku dostane 2x6. Posledná číslica. Ja som malý, ale šikovný. Princesna Zemlejna. Trála fialky dynamitom. Pretty woman, ženská. Život späť, ale ešte taká zlá možnosť sa vyskytla. Medzi sedadelne patrí Rusko. Mám polovičku bodov. Origami. Sever je hore.
narkomani, germánsky kmeň. On taký 120 stupňov, takže takto a ešte nahor, to je Ačko. Trojnásobok, takže 3, 32. Jedovatá je tá končista. Škoda, škoda. Najväčšie mesto Európskej únie Berlín. Mazí ma to. Na Vianoce sa nepečie mazanec. Pícha a predsudok. Fiktívna vlajka, dá toto C-čko, máme na pomedu, C-čko, áno, zelená, zviezdu, Watergate, Nixon, pumpa, srdce, krabica čerstvého mlieka 7 rokov, fialová, modrá, fialová, modrá, zelená, fialová, modrá, zelená, žltá, červená, šeska. Dobre, už to je fuč. Táto ryba z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto áno, jedna. Táto nie. Táto vyzerá, že áno. Dve. Maláriu prenáša komár. Nauka o vlastnostiach nerastov. Mineralógia. Dobre. Ide mi to až Golden Gate, San Francisco, Libanon, Suriname, Južná Amerika. Jiži Lambus nabuje ženskú postavu. Dojdem do konca. Vidíme, najväčší krokodíl je morský. Reálna a imaginárna. Pamäťová karta 5 MB. Nie. ESO. No tak aspoň toto. M-ko je tisícka. 5 rokov. Dobre. Aspoň, že tak. 7, 10, 12, 13, 16. 4 na druhú, 16. Česká republika, majstrovstvo sveta. Liga 93. Takým 96. by som dal. 3 roky, alebo 7. z tých dvoch. 96. 1996 a potom boli olympijský výťah 98. Mongolsko, Ulaanbaatar. To je Veľká Británia, Bečko. Dobre. Až na tú neuveriteľnú chybu s preklepom spokojnosti.